Diaz! I've come to take over your business! Tommy, you betrayed me, you idiot! Zdravím vás, gamer, vítajte vo 8. epizóde toho krásneho slnečného Vice City. Naposledy sme pomáhali Kubancom aj Haitianom ešte trošku, tá ich vojna asi sa trošku upokojila, lebo nič viac sa nedieje našťastie. Ale Lens sa uniesol Diaz, lebo sa pokúsil zabiť Lens a tým nám spôsobil trošku problémov. A vidíte, čo tu mám? Podívajte na to. No aby ste vedeli, medzi touto a poslednou epizódou som zbieral tie skryté balíčky. Máme 98 zo 100 balíčkov. Takže v hoteloch, teda v hoteli a na pár ukrytoch máme poriadnú dávku zbrania. Patrí tam aj tento maznáčik. Aj tento maznáčik. Trošku som aj stratil zbrane, preto máme aj kód Pitona, ktorý sa vám tam spawnuje. A je to tak. No, len ešte, aby ste vedeli, kúpil som aj pár ukrytov. Tento ukryt a tento ukryt. Myslím, tieto dva. Takže mali sme mať všetky ukryty kúpené. Možno ešte jeden zostáva. Taká chajda, ak si dobre pamätám. Každopádne, čo máme na robote? Máme tu pukovníka Cortéza, čo by mala byť jeho posledná misia. A potom máme do Prediaza misiu, teda nie Prediaza, taká zlomová misia. Takže poďme najprv ku Cortézovi, dokončme tu jeho príbehovú linku. Všetci na palubu, hej, to je ono. Circumstances force a hasty departure, amigo. What's the problem? The French want their missile technology back, and after that last incident, I feel it is time to find safer harbors. Wouldn't it be safer to fly? I'd be dead before I reach check-in. Besides, I need to get my merchandise out of the country. Need another gun? You, my friend, are worth 10 guns. No jo, ideme brániť jachtičku. Akože je niečo úžasné vidieť tú jachtu reálne sa hýbať. Že to nie je len taký model tam, viete? A teraz sa tu hýbe. Veľmi dobrá misia, len bude veselo. Ale máme minigun. Ajajajajaj, už idú. Viete čo? Predvedeme si minigun, čo poviete ľudia? Trošku nám to uľahčí, je to také čítovanie, ale zaslúžil som si to, lebo som vyzberal tie balíčky. Niektoré som spamätal, pomohol som si trošku mapou. Je to niekedy otrava nájsť, niekde potrebujete helikoptéru. Dobre, počkať, odjde, kde to je? Ale nie. Nič nebude. To je vončo. Podívajte na nich chudákov. A? To je dobre, to je v poriadku, hej. Jasné, ja som sa zlakol, že nejaké zlyhanie. Okej. Už sme... Podívajte na nich! Tommy, bež tam. Ja si pomôžem. Dajte to sem. No akože muníciu, chcem radšej tu M4. Previti, ne! Táto misia sa dá veľmi ľahko zjať, lebo nesmú zabiť plukovníka, ak si dobre pamätám. Kto ešte? Dobre, odložím trošku minigun. Viete, aké to sranda s tým minigunom? Ja myslím, že som to teraz trošku bugol, že? Ja som to bugol. Lebo hra nevie, čo sa... Jasné, lebo hra má nejaký očakávaný počet, koľko sa tu bojuje, že? Alebo niekto je v podpalubí? Poďme to prezrieť, Tommy. Haló? Nehovorte mi! Dobre. Dobre, vyskúšame helikopteru bez toho. Dobre. A? Vidíte, nepoužívam minigun? Kde? Čo? Ešte? Vyskočili. Ne? Plukovník! Pozor! Plukovník! Výborne. Viete čo? Počkáme, kým bude preč. To je ono. Kašlem na to. Budem používať minigun. Dobre. Tak som sa nasmial. Myslím, že by sme mali byť už bezpečí. S tým miniganom je to easy, uznávam. Ale je to sranda.
Dobre. Som rád, že sa to tam neseklo. Niekedy hra je taká blbá. Niektoré hry sú také, že majú to tam odčasované. Tomáš, you have protected and served me well. But now you must leave us before we reach the open seas. I will lower my personal launch. Keep it, my friend. A token of my gratitude. Thank you, Colonel. One more request. While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me? I think she could look after herself, but sure, I'll keep an eye out. Gracias, amigo. Hasta luego. Adios, amigo. Majsa Cortezi. 5000! 5000 a k tomu člnok? OK, takže potrebujeme zbroj. Máme čln. Nezapínaj sa mi rádio. Tak, uapapa. Jaj, chudáci Frantici, ako dostali. Dobre, kde je nejaká zbroj? A hlavne, kde je nejaký prístav, že? Keď by som vedel, kde je nejaká zbroj, akože viem o ukrytoch, kde ju máme, ale to je celkom ďaleko, tyjo, parádny člun. Myslím, že vám nezostane. Možno, a možno jedno miesto, kde by mohol zostať, len ale najprv to miesto musíme získať. Dobre, ľudia, ja teraz neviem, kadiaľ mám ísť, som stratený. Dostanem sa nejako na breh, získam brnenie. Pôjdem získať teda brnenia a možno tady by to mohlo ísť. Kašte. Lebo tu by to aj vyhovovalo. OK. Počkaj. Ten člen nepotrebujeme. O. Alright, Tommy, it's Paul. I just heard from a mush that you've been a real naughty boy. Somebody's taken offense to you acting like a big guy all of a sudden. Give it a big shot thing. Well, don't say I never warned you or nothing. Boasting is a mug's game, son. Anyway. Oh, there's some price been put on your head, and someone's gonna have a crack at you, so watch yourself. And remember me, mate. Okay. Mate. Ja ti dám mate-a. Okay, dobre. Ja sa tam bojím skočiť. Nechcem stratiť minik... Ne, dobre. Okay. No veď preto, už som sa zlakol. OK, tak uvidíme sa pri diazovej vile, ľudia. No dobre, ľudia, blížime sa. Moment zúčtovania. Naša pomsta. Lebo to mi mal trošku iný plán na to, ako to urobiť. Každopádne, my máme minigun. Ale hlavne máme M4, sme teda pripravení. Poďme na to. Dovidenia, pán Diaz. A? I got us some cannons in the trunk. Holy shit, where'd you get all this stuff? Been saving for a rainy day. You like? Yeah, I like. No, už akože som mal, ale... Myslím, že toto je prvýkrát v príbehu tak oficiálne, keď stretnete túto zbraň, že? Alebo ešte niekde ju stretnete? Podívajte na to. Pán Ricardo. Ide si po zbraň. This place is gonna be crawling with assholes, be careful. Don't worry, Tommy, I'll cover you. OK, máme snajperku. Tak prečo ju nevyužiť, že? Kto po mne pálil? Dobre. Akože samozrejme najhoršie na tejto misii je to, že je tu Lance. Musíte sa o ňo starať. Dobre. Ešte, že mám tu snajperku. Musíme si dávať pozor, kadiaľ pôjdeme. A hlavne, aby som neprišiel tí blbí policajti, že? To tak milujem. Ideme sa tu povraždiť. Ale policajti... Dobre. Dobre. Len to nemám rád. Že akože je to doslova prestrelka. A ideme na to takto, že? Policajti po nikom inom nejdu. This way. Oh, this way, OK. No, na toto blúdisko, lebo je tu chod dovnútra. OK. Toto je najhoršie, lebo tu... Tu môžu... Tu sa Vance môže vám stratiť, že? OK. Á. Dobre.
Hej, sme vo vnútri. Paráda. A kde by inde bol Tommy? Dobre. Pokúsim sa nepoužívať minigun. Dobre ľudia, ja akože... Chápem. Chápem, že ten minigun je trošku overpowered. Ó, život. Dobre. To po mne pálí. Diaz must be inside. Ó, aký bazénik. To nie je ani bazén, to je jacuzza. Nie, veď tam sa nedá plávať. OK, opatrne. Myslím, že už sme... vo vnútri. Jasné. Teda sa zbavíme. Jeden dole. Hlavne pozor na Lensa, to je ten problém. Áno, jediný typek nám môže pokaziť túto misiu a to je Lens. O! Zomri. O! Daj ti dám mistra. Diaz dostane. OK, ak si dobre pamätám, toto je na prízemie. Ja by som veľce rád išiel ešte vyššie. Hej, už by mali byť na rovnakom poschodí ako pán Diaz. Treba zabiť Diaza, to je jasné. O. Hej, tu sme v tej krásnej hale. O, dobre, snajperka. Dobre. O, ja! Pardon, moja chyba. Sila zvyku. Dobre. Ochranka. Už by mohla byť... O? Diaz? Teraz neviem, kde je pán Lens, ale vidím, že má plno života, takže som spokojný. Okej. Ja si musím ísť z dola, že? Okej, kde je ten previd? Chlapiku. Kto po mne páli? Kto po mne páli? Akože je tu nejaké prekliaté ticho. Ani sa nečudujem, keď sú tu všetci mŕtvi zrazu. Viete čo? Len z nech tam zostane, kde je. Ó, výborne. Teba preč. Poďme teda stať auto. Je to akože úprimne, mne je to jedno. Odkiaľ ho zotnem. Diaz? Už ide. Diaz! I've come to take over your business! Tommy! You betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real soon! Dobre. Haha, už drhá. Ha! Malo by to byť? Všade krv až. You stupid pricks! My beautiful house! Look what you've done to it! This is for my brother! Oh, I trusted you, Tommy. I would have had you made. Say goodnight, Mr. Diaz. Drsná animácia, keď sa to vezme. Oj, oj! Tak. 50 tisíc. No výborne, pouličné šaty. Trezor plný peňazí. Ja si to uložím. A vlastne hej, vlastne k tomu krásny bonus ľudia. Máme celú vilu pre seba. Povedz, čo by sme si tu išli tú vilu ukázať. Takže, hlavný vchod. Vidíme, počkať, telefonát. Tommy, son, have I got a surprise for you. I'm down at recording with some major artists. Why don't you pass a visit? You know it makes sense, don't ya? See you later. No jasné, to je táto questová linka. Každopádne, kto videl film Scarface, tak táto vila je ním samozrejme veľmi inšpirovaná. A podívejte na tú chod, podívejte na tú halu, na tú kanceláriu tam. Poďme si to pekne celé prezrieť. Nech vidíte celú túto nádheru, ktorú dostanete. No, kto volá? Tommy, remember me? Hello, Sonny. That's right, Sonny. We're all friends. You never write me, you never call. Don't you want to be friends no more? I've been busy trying to sort things out. You didn't give me a lot of support down here, Sonny. Uh-oh. Oh, my fault, is it? Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons. Busy taking over. Don't forget about us, Tommy. Because I can assure you, I ain't forgotten.
To som rád, že si na mňa nezabudol, Sony. Tak, tu by mala byť strecha. No jo, Starfish Island, toto sú ozaj naši typkovia zrazu. Tí bývalí diazovci sa k nám pridali, máme tu prístup k helikoptére. Samozrejme, strecha, prečo nie? Hey, Mario. Môžeme zoskočiť, búdisko, celý ten pozemok. Čo to tam je? Čo sa to tam schováva? Odstrovacká puška, príjemné. Bazéniky vľavo, bazéniky vľavo. Je super mať vlastný gang, taký ten pocit. Teraz vlastne nastane taký ten zlom toho príbehu vo Vice City vždy pre mňa, že tu ma to začína tak poriadne baviť, že začnete si tvoriť ten vlastný gang a biznisy. Aj keď to tak nevyzerá do začiatku, ale rozbehne sa to. Dobre, počkať. Teraz keď pôjdeme sem dole. Jasné, tu máme život. Základné zbranie, brokovnicu nemám. Dajte mi to sem. Táto sme teda prišli, tam sa to ešte pôjdeme pozrieť. Tam hlavne nechcem spustiť tú misiu, viete, kým sa to prezeráme. Don't push the Mario Man, ja ti dám Mario Man. OK, takže tu sme v hale. To je vlastne celá tá vila, čo je vtipné. Tu je ešte táto miestnosť. Hej, tu ničo ten CD prehrávač, alebo VHS prehrávač. Minibar, ktorý nevyzerá byť plný, ale určite tam niečo je. Môžeme sa dá pozrieť von, čo tu ešte máme. Takže, výhoda vily, samozrejme, Infernus. Máme tu Infernus, pár veľkých garáží. A auto, ktoré neviem, či je naše, alebo tak všeobecne. Každopádne, ešte ma zaujíma, kam sa... tady sa spavnujú tie veci, tie skryté balíčky. Takže, a body armor, máme tu revolver, plamenomet, odstreľovačku tú lepšiu, minigun. A raketomet. Raketomet nemôžem zobrať, pretože mám minigun. Minigun je všeobecne lepší, si myslím. Raketomet, viete, netrafíte a darmo bude búchať. Ešte by tu... Tio, koľko je tu tých bazénov, alebo ako to pomenú? A toto... No jo, ukáž. Ako je krásny pozemok, ten pocit toho bohatstva. Získajte to zadarmo, ešte lepšie. Akože je super, že sa autori inšpirovali niečím takým ako filmom Scarface. Lebo sedí to tam dokonale, že? Ja, ešte tu je helikoptéra ďalšia, táto. Táto myslím, že dokáže aj na vode pristať, nie? Táto helikoptéra sa vám tiež spavne za tie skryté balíčky, len aby ste vedeli, to nie je, že tu je od začiatku. Čo, tie skryté balíčky, keď to vyzbierate, tak máte tie výhody, proste minigun. Minigun určite zľahčuje veľa misií, by som povedal. Katana. Odkiaľ mám katanu, teraz som si uvedomil. Každopádne môžeme sa vrátiť do vily. To je celá vila, ale je to krásny kus pozemku a prečo nie? Takže toto tu máme automaticky, to sa mi páči. OK. Teraz je otázka, čo budeme robiť, lebo máme tu... Máme tu Kenta. Chlapci, kľúci. Kľúci, ja vás mám rád, ale mohli by ste vypadnúť? Nehovorte mi, že som sa tu zasekol. No tak! Tommy! Ja ich asi musím... OK. No, to už je horšie. OK. Prečo mi zavádzajú vlastní chlapi? Prečo musím zabíjať vlastných chlapov? No, to sme teda rozbehli dobre ten... náš nový biznis. Dobre, dáme si nové šaty. Aby sme sa zbavili tohto. To je škoda. Čo je toto? Čo tu máme? Horúce a lepkavé, okej. Okay. Dobre, no tak stratil som pekný oblek. A ja by som povedal, že poďme ešte na túto jednu misiu, lebo teraz vila bude mať pár misií a na tie by som sa chcel zamerať. Možno potom aj na toho Kenta, čo nám volal. Lebo sa nám začnú diať zaujímavé veci. Dobre, poďme na to. Výpalné, no jo. Oh, we gotta redecorate this place. We gotta make it look older. I can't stand this look. Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in? You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator. Got it? Listen to me. The time to take over this town is now. It's all out there waiting for us. We need to start seizing territory. And let Vice City know we're the new players in town. You know what I'm saying? What you need is a legitimate front, Tommy. Real estate. It's never done me no harm. We need to start using some muscle. Or we can kiss all that hard work goodbye. Local business know Diaz is dead. And they're refusing to pay protection. Oh, we could try bribery. Bribery? Screw bribery. I'll show you how to make them scared. I'll be back here in 5 minutes. Ajaj, to je táto misia.
OK. Táto misia je jedna z tých horších podľa mňa v tejto hre. Takže. O, ako nám sem pridali, aj auto pripravili na túto misiu. Takže máme na toto celkovo 5 minút a toto mi nikdy nešlo ako menšiemu. To si pamätám, že som to strašne failil. Takže poďme na to. Wop. Wop, wop, wop. Je to teraz to... To je to najhoršie, vy sa tam musíte dostať rýchlo, potom musíte... Myslím, že okna ideme rozbíjať. No. A je to tu. Moje typické šoferovanie. Okej, okay, dobre. Ale som rád, že sme si tu vilu ukázali. Nech vidíme všetko, čo sa dá. Každopádne, toto dúfam, že dáme na first try, lebo sa mi nechce ísť. Aspoň, že mi stačí loadnúť a som priamo vo vile. Toto je to fajn v tom príbehu Vice City, že zrazu nepracujete pre nikoho iného, pracujete pre seba. Samozrejme je to zločin, budovanie gangu a ste zločinci a bla. Ale je to zároveň mega super ten pocit, že oh yeah, prišiel náš čas. Dobre, takže musíme rozbiť výklady. Dobre, niektoré sú hore, niektoré sú dole. Poďme najprv na tie dole. Dobre, nejako takto. Dobre. Poď, Tommy. Si zrujnovaný? Ak iba za toto si zrujnovaný, tak to je pekne v keli. Dobre. Dobre, Tomátor. Dobre, poďme najprv... Ne. Žiadne také, pán policajt. Dobre. Toto rozbijeme. Tio. Ne. OK. Dobre, máme tu všetko, myslím. Tommy! Počkaj, môžem robiť toto? To platí! Á, nie, neplatí. Ne. Dobre. Jej, daj ešte jeden výklad dole, čo? Dobre, dobre. OK, musíme ísť okolo, ale máme to, budeme to mať. Budeme to mať. Ak ma medzi tým nezabijú, samozrejme. Ale v poriadku. Poď. Som rád, že to ide. A hlavne, dôležitá vec, čo som si uvedomil, je, že treba čítať tú minimapu, že vidíte, kde tie výklady sú. Ne. Poďte v pokoj, kde to je? Dobre. Kelu. A, máme to, nie? Yes! Uuuuhuhuhuhuhuhuhuhuj. OK, to sa mi páči. Keď uvidíš nehnuteľnosť, pri ktorej svieti zelený domček, znamená to, že je na predaj. Klub Malibu. Ten stojí 120 tisíc, myslím. To je... Ja to, kým som niekedy získal. Takže, ako už povedal Avery, potrebujeme nejaké to legálne krytie. OK. Otázka je, či sa oplatí na nejakú ďalšiu misiu ešte, alebo nie. Každopádne rozbili sme dôležitú časť príbehu, že túto misiu musíte spraviť, aby ste mohli kupovať tie pozemky. Kde sme? Dúfam, že vidím dobrým vchodom, lebo tu by mal byť ukryt a dokonca aj možnosť armoru a... Howdy, son. Just thought I'd ring you up and give you some advice. Hey, Avery, what's eating you? There's a lot of opportunity in this town if you own the right real estate. You catch my drift? I reckon so. All I'm saying is keep your eyes open, and you might find the perfect business opportunity. I'll catch you later. Later, Avery. OK. Takže som rád, že mi Avery poradil. A to určite spravíme, lebo momentálne máme ešte nejaké misie v našej vile, ale aby sme mohli dokončiť hru, tak musíte nakúpiť väčšinu tých podnikov. A hlavne zariadiť, aby vám platili. A to je tá sranda. Akože... Ó, OK. Get to the payphone at the airport terminal. Ale, máme aj atentátik, dobre. Dobre ľudia, takže. Tu zoberieme zbroj. Ja skočím do mesta ešte zobrať oblek, lebo sme predsa pán Versety, nie tričko Versety.
Uvidíme, ako to spravíme. Môj plán by bol, že najprv budem robiť misie vo vile, aby sme to mali hotové čo najviac, kým nám začne ona zarábať. Potom my sme, uvidíme, ako budeme, že by sme skočili na to letisko, na ten atentát, na tú asasináciu. A možno, kým budeme robiť tie podniky, všeobecne tak robíme aj Laufist. To je, myslím, že to nie je tajomstvo povedať, že? Hej, Laufist. Dobre, takže ďakujem za sledovanie tejto epizódy, prajem príjemné hranie, majte sa!